Bratranci, sesternice, toto tu je veľmi zaujímavý produkt, 16-kusový set od MTN Water Based a jedná sa konkrétne o 100 ml spreje, pozrite sa, 16 takých základných odtieňov, syntetická farba na vodnej báze, ktorá sa bežne predáva aj v 400 ml sprejoch. Toto tu je hlavne určené pre deti, pre detské workshopy. To znamená, keď sa pozrite na ten sprej, je veľmi maličký. Výhoda toho spreju je, že naozaj každé dieťa to vie uchopiť. Čelo nie je také veľké ako pri 400 ml sprejoch. Toto tu je prispôsobené aj pre detská. Veľmi dobre poznamenať, že je to vodná báza, nesmrdí to, nevyvíja to žiadny odor. Je ekologickejšie v porovnaní s farbami, ktoré majú bežné solventy, riedidlá, acetóny a tak ďalej. To je veľmi eco-friendly farbička. Dá sa kúpiť aj ako kusovka vychádza zhruba nejakých 5 eur za jemne lacnejšie na kus. Art and fun for the whole family. Presne tak, ako som hovoril, je to zamerané naozaj pre všetkých členov rodiny, aj pre tých najmenších. Dobre spomenúť je ešte to, že farba schne po 20 minútach a dá sa používať aj v kombinácii so štetcom. Sprej, štetec, kombo, valčeky, to je v pohode. To si veľmi rýchlo vyskúšať, ako ten sprej funguje, dodáva sa to so štandardným capom, Toto tu konkrétne je Yellow Light podľa Ralphovej žltej RV 1021, ako pekne kryje na čiernom podklade žltá. Krytie úplne krása. Keby ste veľmi chceli s tým experimentovať, tak samozrejme dá sa ísť aj úplne. Pozrite sa na to, ten ventil. Pozrite sa na tie tenké čiary. Krásne krytie, farba nesmrdí. Asi posledné, čo by som k tomu povedal, je, že je to menšia verzia týchto nových sprejov, ktoré tu máme v ponuke MTN Water Based. Pozrite sa na to, 400 ml. Tie sú drahšie, stoja 8 eur. Dopredávame staré, ktoré stáli 6,50 eur, sa kúpiť v nejakej menšej zľavičke. Tiež veľmi dobré. Toto by som prirovnal k 9.4. Je to tiež syntetická farba ako 9.4, ale riedená vodou, nie acetónom. Takže toľko k tomu MTN Water Base. Náhodou, ak by ste mali cestu do Berlína a chceli tam niečo pekné pomaľovať, tak toto tu je úplne ideálny a veľmi populárny, zaužívaný produkt, ktorý sa v Berlíne dosť často predáva práve kvôli tým krásnym žltým metrám. Keby niekto chcel, tak sú aj menšie prevedenia 6-pack alebo 3-pack. Pozdravuje Ujo Buffet.